Dnes si ukážeme, ako si vytvoriť účet na MailChimp. Na to, aby ste mohli používať MailChimp, si nemusíte stiahovať žiadnu aplikáciu. Stačí, ak zadáte do prehliadača webovú adresu www.mailchimp.com. Otvorí sa vám teda táto stránka a následne teda kliknete na tlačidlo Sign up free. Na to, aby ste si mohli vytvoriť účet na MailChimp, budete potrebovať vlastnú e-mailovú adresu, ku ktorej bude vlastne naviazaný aj účet na MailChimp a bude to taký zdroj komunikácie medzi vami a MailChimpom. Takže tu zadáme e-mailovú adresu. A následne si zvolíte používateľské meno, ktoré môže byť rovnaké ako vaša e-mailová adresa. Slúži to len na účel prihlásenia sa. A následne si zvolíte heslo, ktoré teda musí obsahovať veľké, malé písmená, jedno číslo, aspoň jeden špeciálny znak a minimálne 8 znakov. Ak to máme hotové, tak klikneme na Sign up. A následne vám bude odoslaný e-mail na e-mailovú adresu, ktorú ste teda zadávali. Otvoríte si svoje konto. A v maili, ktorý vám prišiel od MailChimpu, kliknete na tlačidlo Activate Account. Následne sa vám otvorí teda opäť stránka MailChimpu, kde potvrdíte, že nie ste robot. Vyklikáte tu obrázok. A môžete pokračovať v nastavovaní vášho účtu. MailChimp ponúka viaceré plány. Začneme s tým, ktorý je zadarmo. Následne si môžete zvoliť, aký budete chcieť podľa toho, koľko máte kontaktov v databáze alebo koľko e-mailov chcete odosielať. Zatiaľ teda necháme free. A vyplníte údaje o sebe. Ako krstné meno, priezvisko. Môžete vlastne zadať meno vašej spoločnosti. A webovú adresu, ak ju máte, a telefónne číslo, ale ako vidíte, tieto polia sú nepovinné. Klikneme na ďalej. Zadáme tu adresu. A klikneme na pokračovať. Ďalej si tu môžete teda pokračovať v nastavovaní vášho konta, takže odpoviete MailChimpu, či máte nejaké kontakty, či predávate nejaké produkty alebo služby online. A vyberiete si, aké e-maily chcete teda dostávať od MailChimpu. Zakliknem jeden náhodný. A váš účet na MailChimp je tento vytvorený.